Dobrý deň, moje meno je Peter Števčák, som Business Development Manažerom spoločnosti MVIT Solutions, ktorý je výhradným distribútorom Managed Engine riešení v rámci Slovenska, Česka, Poľska, Maďarska, takisto aj pobaltských krajín. Môžete to takisto nájsť aj na stránke partnerov, na stránke Managed Engine, kde za Slovensko svojím spôsobom svieti moje meno a teda kde ma aj môžete nájsť. Na dnešnom webináre sa budeme venovať NIS 2 Compliance, teda aby sme spĺňali požiadavky NIS 2, ktorá bola predstavená v roku 2016 ako direktíva pre Európsku úniu a v roku 2022 bola reviznutá. Ide v podstate primárne o posilnenie cybersecurity, teda bezpečnosti a takisto odolnosti európskych organizácií prostredníctvom týchto guidelinov alebo teda týchto požiadaviek od členských štátov. Týmto spôsobom bola posledné roky rozširovaná, aby pokrývala viac než 18 sektorov, sprísnili sa tieto požiadavky a takisto aj pribudli nové incidenty, na ktoré treba teda mať notifikácie a deadliny. Na záver vám ukážem aj túto príručku, ktorú vlastne máme vypracovanú, ako Managed Engine umožňuje dodržiavať NIS 2 Compliance pomocou riešenia PAM 360 Privileged Access Manager. Prečo teda NIS 2 direktíva? Ide v podstate o to, aby sa zabezpečili incident response and resilience, to znamená nejaké odozvy a odolnosť voči incidentom. Týmto spôsobom poskytovať nejaké odozvy a zabezpečiť nejaký plán, ako by sa to svojím spôsobom riešilo, detekovať, obnovovať prípadne z nejakých cyber incidentov a minimalizovať nejaké teda tie straty finančné, či už aj teda keď môj biznis nejde. Ďalšou témou takou, ktorú sa tam rieši, je zabezpečenie business continuity, to znamená nejakého pokračovania biznisu, keď sa už teda niečo zodeje, aby sme mali nejaké plány, ktoré zahŕňajú nejaký backup, obnovenie procedúr a zabezpečujú pokračovanie teda toho výrobného procesu alebo teda tých operácií, ktoré nastali po nejakom cyber incidente. Takže je dôležité tento plán mať a minimalizovať teda nejaké dopady na kritické služby, aby zostali neprerušené. Ďalšou oblasťou je teda pripraviť si nejaké information security policy, teda mať nejak spísané, ako budeme postupovať v prípade, keď sa niečo deje a týmto spôsobom to vyhodnocovať, revizovať túto policy a zabezpečovať tak protekciu teda našej siete a infraštruktúry a aby sme v podstate mohli naše biznisy ochrániť pred nejakými cybernetickými útokmi. Takisto je ale dôležité sa pozerať aj na supply chain security, to znamená tých treťostranových dodávateľov, ktorí vstupujú do našej spolupráce, aby sme či už teda riešením PAM 360 zabezpečili ich prístupy, mali dohľad nad tým, čo vykonávali a týmto spôsobom to vedeli auditovať a znižovali nejakú šancu cyber útokov z treťostranových entít a mali nejaké automatizované procesy, ako to zastaviť, keď sa niečo takéto deje. No a v neposlednom rade je to cyber risk management, to znamená mať nejaký management, čo sa týka nebezpečenstva týchto odmob a zastaviť teda v prípade potreby tieto útoky. Čo sa týka Managed Engine riešení, tak tieto produkty ako keby vedia po jednom zabezpečiť tie jednotlivé články, či už čo sa týka policies na risk analýzu a informačné systémy, tak tam tieto produkty ako Endpoint Central, ktorý si ďalej troška predstavím viac, Disk Risk Management, umožňuje prístup k týmto domenám a vyhodnocovať nejaké nebezpečné aj cyber score. Endpoint Central pomáha teda s tou browser security, s tým nejakým vyhodnocovaním tých zraniteľností, pomáha nám s patch managementom, anti-ransomware a nejakú mobile security capabilities. Log 360 v prípade tohto článku proaktívne detekuje teda tie hrozby prostredníctvom korelácií, ktoré má nastavené, čo je výhoda oproti konkurenčným riešeniam, že už má tam korelačné modely, best case practices a vie potom automaticky upozorňovať na typické nejaké útoky, anomálie, analýzy, real-time threats.
Service Desk Plus v prípade tohto článku pomáha dokumentovať, publikovať, manažovať security policies a podobne. Firewall Analyzer jednoducho zjednodušuje nejakú risk analýzu a policy optimalizáciu v podstate detailných reportov. Môže byť súčasťou OP Managera Plus, ktorý je spomenutý nižšie, ktorý nás informuje o firmware zraniteľnostiach a updatech v reportoch a podobne. No a takisto aj App Creator v prípade content repository pre teda dodržiavanie policies. A v podstate keď sa pozeráme na článok B, tak tam pribudlo riešenie PAM 360, ktoré teda integrované s našim CM riešením tu korelovať, identifikovať a izolovať nejakých zlých aktorov v reálnom čase prostredníctvom tejto detekcie. No a tuto v podstate v oblasti toho článku B log 360 pomáha načas detekovať a spraviť odozvu v podstate na tieto riešenia. Takisto Endpoint Central notifikovať SOC team, prípadne administrátorov, izolovať ten systém potenciálny, ktorý je napadnutý, ochraňovať tieto endpointy pre ransomwareom a podobne. Site24 je cloudové riešenie, ktoré v podstate je dvojička k OP manažeru, ktoré je on-premise riešenie a tu máme možnosť stavať na nejaké automatizácii v prípade nejakých akcií, keď sa stanú nejaké systém eventy a podobne. A Service Desk zase tu vstupuje z pohľadu nejakého detekovania respondentu a podobne. No a takto podobne prechádzame tie jednotlivé články, či už v oblasti toho firewall analýzeru, zase v prípade AD360 je ďalšie riešenie, ktoré sa pridáva do tejto mozaiky Manage Engine riešení, ktoré vedia riešiť či už teda backup, restore ADčka, Azure AD, M365, Google Workspace, Exchangeov s automatizáciou alebo nejakými zabezpečenými backupmi. No a v podstate podobne aj pri Open Manageri v prípade tohto článku C sú tu nejaké backupy používací syslog a podobne. No a Endpoint Central vie, teda ako sa už bolo spomenuté, izolovať tieto endpointy, ktoré môžu mať problém. A takto ďalej by sme pokračovali v prípade článku D. PAM 360 objavuje, manažuje a spravuje tie prístupy k administratívnym accountom Enterprise Entities a z centrálnej konzoly. Disk Risk Evaluate teda vyhodnocuje tú cyber security a týmto spôsobom to ďalej postupuje, čo sa týka článku E. Takisto holistický prehľad nejakých zraniteľností, ako sme spomínali, a takisto PAM 360 synchronizuje a manažuje tieto credentials, network devices a components, takže toto je všetko zaujímavé. Takisto pribudol nám Network Configuration Manager, ktorý teda pomáha nám z Firewall Vulnerabilities Dashboard, ale teda môže byť súčasťou spomenutého OP manažera opäť, takže nemusí sa ako keby zvlášť, ale môže sa zakúpiť aj zvlášť týmto spôsobom. No čo sa týka článku F, Fulfill Governance, Endpoint Central pomáha s týmto compliance, Service Desk pomáha s manažovaním policies a procedúr v prípade článku F a takisto Firewall Analyzer Evaluate, teda vyhodnocuje nejaké tieto pravidlá, konfigurácie, zabezpečiť teda s tými security štandardmi. No a ostatné riešenia, ako sme si už spomínali, prípadne Gčko, zase tam Endpoint Central zabezpečuje reguláciu tých patchingov operačných systémov, aplikácia a enforcuje teda Certificate Based Device autentifikáciu. No a PAM 360 zabezpečené prístupy pre kritické biznisy, dynamické roly a podobne. No a takisto Service Desk v tomto prípade článku G môže pomôcť zaviesť self-service portál na teda odbremenenie toho IT týmu, aby sa vedeli tí zákazníci obsluhovať sami. Z pohľadu tohto, z pohľadu H tam máme článku Endpoint Central, ktorý je zabezpečený teda FIPS algoritmom, takisto Network Configuration, FIPS Compilations a teda aj 142 štandardy používa na zvýšenie tejto security. V prípade Ička tam AD360 regulérne teda prechádza a validuje
user access, teda prístupy užívateľov do organizácie a týmto spôsobom certifikáty aj. Analytics Plus nám prináša nejaký konsolidovaný pohľad na to zdravie asetov a užívateľské správanie, čo si tiež ukážeme za chvíľu. No a Service Desk manažuje onboarding a access teda týchto requestov. Vieme tam zabezpečiť prístup nového zamestnanca a podobne v prepojení s AD manažérom. No a takisto trackovať asety, software asety a license agreement cez Asset Explorera, alebo teda môže byť súčasťou toho Service Desk Plus. No a Endpoint Central v prípade tohto článku I sa týka access pre teda rôzne asset management capabilities, hardware a software. Taký software metering nám ponúka v tomto prípade toto riešenie. A Network Configuration Manager umožňuje enforcovať nejaký access control granulárny s technológiou Airbag. No a App Creator pre postavenie týchto aplikácií s týmto spôsobom. A nakoniec tu máme Jčko. AD360 ponúka viac ako 20 metód na adaptívne, teda multifaktorové autentifikáciu, zavedenie, takisto FIDO alebo biometriu a takisto všetky faktory pre úspešný prístup. Endpoint Central leverage on text, voice and video communications, teda umožňuje pripojiť sa vzdialene na ten asset, ktorý má problém. Takisto, keby sme sa pozerali na Site24, umožňuje MFA a takisto SMS a voice-based alerts generate a Open Manager implementuje tú robustnú komunikačné features a takisto aj tu teda authentication. No a v neposlednom rade sú tu články A a B, kde teda sa ešte vyskytuje Analytics Plus, automaticky notifikovať, keď sa teda niečo deje. Pristupuje nám tu ďalšie riešenie Site24 7 Status IQ, ktoré vyhodnocuje v reálnom čase incidenty a je to taká status page s tými sumári, detailnými incidentami a podobne. Takisto Service Desk umožňuje trigger incidenty, Log360 umožňuje automatické responsy v reálnom čase na tie alerty, nejaké anomálie. Takto spôsobom vie zablokovať IP alebo ju dať do karantény. Takisto Open Manager má implementované ML-ko pre dynamické thresholdy, tu detekované, keď sú nejaké signály na potenciálnu problémy v infraštruktúre a podobne. A takisto aj Firewall Analyzer, ktorý je súčasťou manažera, detekuje unautorizované teda firewall rules a podobne. No a takisto je to aj v prípade Network Configuration manažéra. V prípade bodu B Site24 trigger, v podstate v prípade download, posielať nejaké custom notifikácie pre stakeholderov, keď sa niečo svojím spôsobom deje, generovať Open Manager viac ako 50 comprehensive reportov a tak ďalej, v podstate v prípade týchto riešení, ktoré môžu byť súčasťou Firewall Analyzeru. A v neposlednom rade Dčko, posielať incidenty, ako sme už videli, workaround a podobne v prípade tohto riešenia. Takže tu je taký koláč, ktorý teda zabezpečuje compliance s týmto NIS 2. Sú to tieto spomínané riešenia, ktoré sme si teraz prechádzali z rôznych pohľadov, uhlov. Najznámejšie je teda ten Service Desk, môže byť to také ústredné riešenie, ktoré môže sedieť uprostred, z ktorého sa viem jednoducho preklikávať už na spomenuté riešenia, či už je to Endpoint Central, a týmto spôsobom tam riešiť, čo je nevyhnutné. Je tu v podstate ten Analytics Plus, čo predstavuje takú nadstavbu nad tým celým, taký manažerský prehľad reportov, či už AWS Usage, Cost Analytics, Azure, Ivanti, AppDynamics, Sentinel, OPS RAM, Dynatrace, Splunk. Takže je to také zaujímavé riešenie, taká dobrá nadstavba pre IT manažérov vidieť, čo sa deje v tej organizácii a týmto spôsobom mať prehľad, čo sa tam deje. No a potom je tam teda ten Endpoint Central, čo patrí k našim najpredávanejším riešeniam spolu so Service Deskom, prípadne PAM, kde teda vidím zraniteľnosti tých systémov, kliknutím sa viem dostať na tie endpointy, poriešiť tam vlastne tie peče a týmto spôsobom zabezpečiť súlad s tým compliance a podobne.
Ďalším riešením Log 360 je kombinácia nášho Event Log Analyzeru na analýzu všetkých možných logov a takisto aj AD Audit riešenia na analýzu ADčka. Takže z toho pohľadu tu môžeme vidieť rôzne reporty ohľadne ADčka, zlyhanie prihlásení, takisto nejaké zmeny v heslách, keď sa zmenil užívateľ, takisto nejaké užívateľské auditovacie reporty, vytvorený, vymazaný užívateľ, Finalysis, AWS, Password Policy s týmto spôsobom, ako sa menili a vieme si takto vygenerovať reporty podľa NIS 2, lebo toto je vlastne cez Overview Compliance NIS 2 report, kde sú pripravené všetky tieto reporty z pohľadu Password Security a podobne. Takže si to vieme tuto jednoduchým spôsobom pozrieť, prípadne prepnúť na Comprehensive Audit Report. No a v neposlednom rade je to PAM 360, ktorý týmto spôsobom tiež ponúka viacero reportov z pohľadu tých jednotlivých článkov Cyber Hygiene Infrastructure, kde tu vidíme, ktoré reporty sú na to naviazané, na tento článok, access týmto spôsobom a podobne. Čo sa týka užívateľov, Cyber Hygiene User, takže tu vidíme zase reporty, ktoré PAM 360 týmto spôsobom podporuje z pohľadu toho NIS 2. Takisto aj Ransomware Protection, paragraf 54. Ako sa na to pozerá, ktoré reporty nám vie poskytnúť v súlade s tým NIS 2 Compliance a takto nám to vie veľmi uľahčiť ako keby tú prácu. Supply Chain Security, teda čo sa týka tých treťostrannových prístupov. No a takisto aj Encryption Technology, to znamená enkryptovacie nejaké veci, keď boli použité a podobne. No a aj Incident Reporting, teda za posledných 30 dní a podobne, nejaké nahrávané sessions a týmto spôsobom nám pomáha. Tuto je už ten Comprehensive Report, čo sa týka NIS 2, viac menej je to vlastne to, čo sme videli na predchádzajúcej strane, len je to tuto rozobraté, kde v podstate sa viem jednoduchým spôsobom prepínať a pozerať si, ako to vyzeralo. Ďalším tým spomínaným riešením je OP Manager Plus, ktorý teda nám umožňuje monitorovať, zautomatizovať, keď sa niečo deje, aby sa tým spôsobom zabezpečila tá sieť a tak ďalej. Takže aj čo sa týka tých firewallov, týmto spôsobom a tak ďalej. Takže to je príklad toho log on failure. Zaujímavé pri Op Manageri je určite spomenúť jeho licencovanie, plus je tam výhodné licencovanie, kde sa pozeráme na network devices, servery, aplikácie týmto spôsobom a internetové sourcy. Tým chcem povedať, že napríklad keď si vyberete, že license count 50, máte tam 50 monitorovacích NCM, Network Configuration Manager a Flow Interfaces, nejaké ľahké device, IPAM, SPAM porty, 500, takže takto je to odstupňované a zároveň v tom máte aj 50 serverov, 50 aplikácií, 50 internet services a 50 storageov, čo je za mňa veľmi výhodné licencovanie a takisto dvoch užívateľov, jeden firewall, prípadne firewally sa dajú ešte dokúpiť a takisto aj užívateľia. Takže to je za mňa veľmi zaujímavé. Potom spomínaný Site24 je AI Power Monitoring, Modern 2 v cloude, teda taká likvota k tomu OP manažeru, ktorý je on-premise, ponúka teda podobne monitorovanie website stránok, reálne používateľia, ako monitorovanie ich správaní, log management, AI Ops, čo je zaujímavé, Kubernetes monitoring, application performance, cloud monitoring a týmto spôsobom. Zvlášť sa dá zakupovať Disk Risk Analyzer, ktorý bol spomínaný, ale môže byť teda súčasťou toho Site24 7, kde sa na to pozerá týmto spôsobom, integritu, takže je to možnosť sa pozrieť aj tým. A spomínaný App Creator, ktorý tam bol viackrát spomínaný na stavanie týchto aplikácií. Máme potom aj množstvo článkov na našom blogu, kde v podstate rozoberáme, ako tieto riešenia môžu pomôcť v prípade splnenia tejto NIS 2, takže vám odporúčam navštíviť naše články na stránke našej MVIT Solutions, kde nájdete v podstate tieto články, či už ako môžu pomôcť, tak je to zjednodušenie súladu s AD 360
aj zlog 360. No a klopem nám na dvere už aj Dora, takže aj na tú sme pripravení, či už zlog riešeniami pre finančné inštitúcie. Takže neváhajte si o tom prečítať viac na našom blogu. Takisto aj ja som vydal článok, čo sa týka NIS 2 ešte v roku 2023, ako môžeme pomôcť vlastne vyriešiť NIS 2 v spolupráci s log 360 s nejakými screenshotmi z tohto riešenia adekvátnymi k tomuto. Takže toto sú všetky tie možnosti, ako to vieme poriešiť. A na záver teda spomínané dokumenty, ktoré máme vypracované pre NIS 2 direktívu. Určite vám ho rád poskytnem, pokiaľ máte záujem, stačí mi len napísať alebo poslať mail. Takže máme to týmto spôsobom spracované, ako vieme v PAM 360 tieto key komponenty riešiť a správovať. No a v neposlednom rade je takýto istý dokument pripravený aj pre AD 360, takže tu sa pozeráme na tú NIS direktívu, ktorých sektorov sa to chýba, aké sú tie požiadavky, nejaké minimálne requirements, takže takisto, ak by ste mali záujem o tento dokument, tak vám to viem poslať na vyžiadanie. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, takto skrátke v tomto webinári, ako vieme riešiť v rámci Manage riešení NIS 2. Určite je tam množstvo riešení, ktoré stoja za obliadnutie. Neváhajte ma teda kontaktovať, prípadne sa spýtať otázky teraz po webináre. Prajem vám ešte pekný deň a teda počujeme sa, sme počuti. Ďakujem, pekný deň, dovidenia.